Čaute, ahojte, moje meno je Mixo a vítam vás dneska u novej animácie, ktorú som si pre vás pripravil. Táto sa bude týkať hororov. No, veď všetci máme radi horory. Od starých, samozrejme ak nedostanú infarkt, cez tínedžerov, ktorí si z toho robia, že však sa nebojíme, až po malé deti. No, všetci až na mňa. Ja patrím do tej skupiny, ktorí si radšej z toho spravia srandu. Bože, to je vtipné, jak to môžeš pozerať? A vnútri vo mne, nech to skončí, ja sa bojím, nech to skončí, už skončí, prosím, skončí. Lebo hlboko vnútri dobre vedia, že majú srdce až gatiach a vlasy postavené, ako by cez nich prechádzalo 30 000 V. Pre tých, čo sa bojíte hororov, zostaňte tu a pozrite si to, lebo mám tu pre vás riešenie. A vás, čo horory bavia, vy môžete odísť. A robím si srandu, čo? Nie? Kľudne si to pozrite, však aspoň sa niečo priučíte od tých, čo sa boja hororov. Všetko začalo vtedy. Môj spolužiak hral v škole FNAFko 2 a vedel, že niečo dosral a určite si v tej chvíli pomyslel: mal by som niekoho traumatizovať, nejakého spolužiaka. No a keďže ja som bol najbližšie, tak som to schytal ja. Otočil mobil a ja som sa len pozeral, že čo sa deje. Pozeral som sa tú obrazovku, nič som tam v podstate nevidel. A zrazu, skoro som infarktoval, tam na mňa vyskočil dáky Puppet Boy. Ale Mixo, to nie je Puppet Boy, to je dievča. Čo? Je to nejaký robot, ty sa mu pozeral pod pružinky, či tam má matku alebo šrob? Po tejto udalosti som mal nočné mory. Nevedel som spávať. A ďalšia vec, ktorej som sa bál, bola tma. Áno, viem, každý povie, že tmy netreba báť. Som zistil, že toto asi robil každý, že to nebola, že strach zo tmy. Vyzeralo to nejak takto. Zasínam svetlo. A utekal som cez celú miestnosť, aby ma tá tma nechytila. Skočil som do postele. Pod papón a hovoril som si: spí, ja viem, tma tu je, spí. No ale v tme som sa nebal spať, ale tak viete, jak to myslím asi. Časom som sa naučil, ako sa postaviť strachu, a to tak, že si z toho treba spraviť srandu. A to aj z ľudí, ktorí majú horory radi. Sorry, tí, čo máte radi horory, ale mne to pomohlo. Ako môj najlepší kamarát, ktorý má rád horory a miluje hlavne Freddyho, keby mohol, tak neviem, čo by s Freddym mohol robiť. Treba si z neho spraviť nejak srandu. On ma napríklad chcel zobrať aj na FNAF film, aby videl, ako sa bojím, lebo jeho to baví. Ale nečakal, že jeho obľúbené postavy premenujem najbizarnejším spôsobom, akým by som mohol. A takto som ich nejak prezval. Foxy bol Croxy, Chica bola Tika, Freddy bol Fazbear a Bonnie bol Šváračka. A môj kamarát iba plakal, že urážam jeho obľúbené postavičky. Filmy, ktoré sú ako horory dané, tak ja ich veľmi rád pozriem s kamarátmi, s rodinou, ale ja väčšinou sedím za postelou a počúvam zvuky, alebo popri tom hrám si Brawl Stars a pozerám nejaké TikToky, takže tak nejak pozerám ja horory. Ja som strašne bojazlivý človek. A to bude všetko z tejto animácie. Ďakujem, že ste ju pozreli, nezabudnite like, odber, veľmi mi to pomôže pri tvorbe ďalších animácií a vidíme sa v ďalšej. Tak zatiaľ, čaute!